To jsem já, Habebe Kunšty, a chtěl bych vám něco říct. Nazdar lidi, nefetujte a nechlastejte, žijte zdravotním stylem, jako já, 200 kliků. Kde si včera bol? Zase si bol ožratý. Hernier Intermarché. Vyražame z tej skurvenej dediny Alchezur a ideme smer Lisbon. Väčší po kose, ešte aj väčší také sme našli. Raňajky, 9:20. Vodu nám dal ten. Vyšli sme z mesta Alchezur. 10 km do mesta Rogil. Jedem na to. Mal som plán ísť na pizza party, tak by som to všetko chcel akurát že zdokumentovať. Pizza party, takí feťáci tam bývajú v horách, ale jebem na to, idem na festival, jak som povedal, po koste do pič. Nepôjdem tam tak, kde do vnútra do pič. Za debilami do pič. Ideme ďalej. Som chcel dodať do piči, že toľko mám záberov, takže posledná časť vlastne bola na piču. Odstrihol som si také kilometre, bohužiaľ. Nedal som to všetko to peši, čo som chcel, lebo z Lagosu do Alchezuru som si odstrihal 30 km, chlapci, autostopom. A ponáhľame sa, 200 km máme dojsť do Lisabonu, na Mafru, na festival. Ideme na to. Už sa mi aj to všetko normálne fakt pletie do piči, tie zábery, čo mám 100 záberov do piči a čo som dal a nedal. Tak to jebe. Ale ideme ďalej, je to zdokumentované. Dneska Rogil odejše, alebo taká píčovina. Rogil je 10 km teraz. 2 hoďky do mesta. Nedeľa, všetko zatvorené. Ale mám piva, pohodička. To vlastne, no, z toho Alchezuru do Marmalete do piči, to je koľko, 20 km. Tam v lese žijú takí tredatí pisáci. A každý piatok robia pizza party. Furt som tam chcel ísť a nikdy som tam nedošiel. Asi to je osud, bo neviem, nepáči sa mi to. Tam sú tí priebaní sú, ale oni tam žijú z paradajek do piči a z ničoho do piči. Je fakt jobnutý do piči. Na hlavu do piči. Nájdeš tam priebané Nemky, no to už za to len tam nejdem. No to je všetko. Ideme ďalej, už by som chcel ísť na pláž po 3 dňoch, bo som špinavý, zajebaný, zase taška do piči. Dneska dojdeme do Odejše. 20 km to je, no. Takže tak. Takže budem to dať ináč musieť začať dokumentovať. Ale však to je môj štýl. Chcem nahrať, však to je iba, vole, celá cesta nahrať, a mňa to nezajíma, čo tu rozprávam a ako to nezajíma, na mi zedol ten vrcejk. Ešte jedna vec, čo som chcel dodať, že celkom mám rozjebaný zase displej. Nestíham nabíjať to, strihať to. Fakt už ma to trošku unavuje. Tie videá do piči, furt tam do toho najebať a toho zostrihať tie pičoviny, čo tam ani nemajú byť, aj keď to je celé pičovina, ale dúfam, že telefon vydrží aspoň až do festiválov. A zoženiem nový taký po ceste, chlapci. Však 100 tak, kde vyžobrem na hneď. Jak trafím dobre mestečko, lesy, pičovinky. A je to, tam som mal ísť na tie hory, ale hovorím jebem na pláži do piči. Týchto lesov už začínajú byť houby. Asi tak za mesiac, august, september, no. September, oktober. To v septembri už to tí pičo, všade sú houbičky. Takže tripy zdarma, chlapci. Tak. Kokot bol pára, hovorím, chcem kávu do piči, ne? Normálne káva s mliekom do piči. Euro 20 a ja hovorím, že máme euro 10 do piči. To mi nechcel dať pre 10 centov a potom som našiel 2 eurá ešte. Ty piču, ja mám aj 3 eur 10 centy. Ale som mu povedal, ešte nechcem, bo si kokot, bo pre 10 centov si mi nechcel kávu urobiť. Že by si chcípol a karma ťa dojebala. A zjedol mi lofas, pôjdem do ďalšieho baru. Tam už vidím budovky. Rogil do piči, 3 km predo mnou a potom ešte 10 do Odejše, tam končím dneska pauza. Jaký som dojebaný posledný, za to som v tom Alchezure sa zasekol, bo som nevedel, či mám ísť na tú do piči pizza party ku hippikom dredatým vyjebaným skurveným.
Oni tam majú robotu, no robotu, budeš sadiť paradajky, papriky, more, dostaneš pizzu, robíš pizzu, bo oni piatok robia furt tam party, tam príde po kokot debilu žrať LSDčko. Ale to sú takí priebaní, chápeš? Ja nie som žiadny hippík do piči, degeši do piči. Prvých 6 km za sebou vzal Hezul, to robil čas na kávu do piči. 2 piva ešte mám, ale dám si kávu, teda mám chuť na kávu, čo ja už nepijem vôbec kávu. A vlastne kávu s whisky pijem. Nemám na to brániť. Doraz zalatvíme což a uvidíme, čo sa stane, kam sa dostaneme. Tak si tu žijú v hajdách. Hippisáci, všetci majú dready more a tie pyžamy na pič. Jak debili. Čo ti mám k tomu povedať? Čo ti mám k tomu povedať? Ty kokot. Sú legendáris. Z more 9, kde som sa dostal, koľko tam sa vyjebal zase. A tak, pičovi. Som sa teda, keď jediny, nemáme nič. Jedlo pre psa, aj 2 eurá, som dal v pračovni na liter piva do piči. Bol som tak, kde horel mlynu, kokot. A teraz pôjdeme cez hory same, cez lesy. Neviem, či ešte dneska dám 12 km, 3 hodiny bolo cez hory, či jebe. Skúsime, jo. Nechce sa mi to nabíjať, chlapci, no také mestečko do piči, vidíme kam dneska sa dojebeme. To vyzerá na pivo do piči. To si podarí. Čo to je? Pláž je ďaleko, to som sa dostal do piči. To nie je natočené, teraz som sa nakú nabil pávku. I record my movie, you know. Takže chlapci, ja som zlápal dačo do piči u krikov, normálne idem to rozdať. Sú ďalšie ženské, nemôžem kričať, bo dole má rodičov. Ale dobre chlapci, ideme na to. Teraz ti ukážem. Už vysáva more o polnoci, tak tebe jebe. Ona je dobre najebané ešte to. Počkaj, a pekná je to. Chcel som sa zaľúbiť. Dej sem! Tam vysáva jej brate kýve. Privat, ma non scherturarmi, deixami in pace! Non scherturarmi, deixami in pace! Ty pičo, no ešte si nejebal Portugalku. Čo kriče najebal? Non scherturarmi, deixami in pace! Non scherturarmi, deixami in pace! Nechajme na pokoji, kriče bratovi, on začal vysávať. Não! Deixa-me em paz! Narýchlo som tu, bohužiaľ neposledný krát, ale zase dlhodobá pauza. Dozviete sa to práve teraz. Rekapitulácia včerajšieho dňa najprv. Prídem do mesta Odeixeira. Do piči na Portugalsku. Si pozrite, Odeixeira. Vypijem liter piva, more, čo príde Portugalka, more. Tak sme pokecali, tak sme išli k jazerku, umyť si vajka a tak. Zase bola to vyjebaná ďalšia do blacklistu. Potom mi hovorí, nechceš ísť ku mne domov sa osprchovať do piči? Aj môžeš u mňa prespať, len tá jasné, že idem do piči. Vyjebali sme 2 litre vína, tretina domov, ne? Dali paru džontov. Taká pekná 29-ročná sa volá Kristina Silva. To je jedno. Však uvidíte. Však ste videli vlastne. A no nič, počúvaj. Kokot. Prídem k nej domov, potichu vybeňam po schodov na druhé poschodie, bo dole jej býva mama. A pičo sa dobývala jej mama do izby. Ty pičo, ona drží dvere. Huláka na ňu, dobre, pošla jej mama do piči. Hovorí, ideme do sprchy. Idem s ňou do sprchy, no čo sme, rozprávali sa tam do piči. Otvorí jej mama dvere, ty kokos. Vypadni stane, bo zavolám políciu. No, dobre, však idem do piči. Nič, odišiel som a pohodička.
Viac nebudem asi informácií dávať, no hulakala tam, že by som išiel do piči, že si zavolá policia, ale však pani ona ma pozvala domov do piči, viete jak, do svojej izby, však má 29 rokov, mladúčka, peknúčka, len prijebaná, Portugálka proste, ne, ešte v Portugalsku som to, no dobre, chuj, prespal som vonku, nenormálka, bezďak. Ráno idem ďalej, 20 km mám do mesta, do takej piči kamo v horách. San Antonio, alebo čo také. Bez centu som išiel 20 km iba s vodou, 4 hodiny, 5. Hovorím, ty pičo, dojdem do mesta, obchod Intermarché, sadnem si žobrať 10 minút, 20. Fakt ani cent som nemal, ani jeden cent. Hovorím do piči, nikto mi nepomôže, nič tu, také čudné mesto, sami hipici, dredy a prijebaní holi behajú po lesu. Sami Nemec, kurvený. Hipici v lese, čo žijú, Nemci more, dodávky 30 000 more a ide žiť do lesa. Mu jebe na hlavu, ty koko. On keby prišiel bez centu do lesa, chcipne, to nie som ja do piči. Dobre, čo sa stalo? Sedím, dvere. Normálne dvere do piči. Ako vstup do Intermarché, veľký obchod, normálne jak Tesco, alebo taká Intermarché. Tak si sedím tam 20 minút, požobrávam, nikto nič. Pozerám na koš, vieš, jak máš ten maličký koš proste pri dverách na sene cigňa. Peňaženka tam. Ty pičo, 3 dní dozadu v Lagose som našiel peňaženku, som presvajpoval. Som presvajpoval koľko? 200 eur a viac jak 200, do 300 skoro dačo. Bo 2 kreditky som našel. Peňaženka. A teraz tam bolo 100 ľudí. Jak minule nikto, tam som zobral, odjebal, vyhodil bankomatky, ideme ďalej. 100 ľudí do piče. Všetci pozerali na tú peňaženku, čo vstupovali a vychádzali z obchodu. Ale to tak bolo, že vstupovali, vieš, 1000 ľudí do obchodiaku proste, ne? A každý na tú peňaženku pozeral a nikto ju nezabral. Hovorím, ty pičo, ja tu žobem 20 minút, nemám ani na pivo 20 km som si ho šlapal až normálne Parkinson, ne? Parkinson som mal. Hovorím, ty pičo. Hovorím, dobre jebať na to žobranie, som sa postavil, zoberiem tu do... Postavím sa, zoberiem tú peňaženku do piči, do mojej Lidl tašky, čo som mal. Čup, ideme ďalej, ne? Hovorím, ideme ďalej, som zakričal ešte. Takí ľudia na mňa pozerali, ne? Hovorím, chuj do toho, idem ďalej do piči, idem šlapať ďalšiu 20 do ďalšieho mesta, ne? A koľko bolo? 25? Do Demíra teraz. Teraz toto video je aktuálne z Demíra. Dobre, tak hneď vedľa toho obchodiaku benzínka. 100 metrov, ne? Proste veľký obchodiak, parking, benzínka. Dobre, tak čo si dám? Pivo, normálne až v strese som bol, bo jak som otvoril peňaženku, tam 30 eur, že 20 aj deška. A ty pičo, taký štos bankomatek, hej, dá späť bankomatek. Ty pičo, tak som vyhral. Dobre, nič, potom som sa až klepal, more, taký adrenalín. Všetci ma videli, more, ale mám piči, však som bezďak, idem na ceste. Dobre, na benzínku, hneď vedľa toho obchodiaku. Sadnem tam do piči, kúpim si pivo, kúpim si tabak. Teraz budem rozmýšľať, som to zaplatil kreditku, hovorím, dobre, fungujú. Hovorím to hodinu, 2 do piči, kým on ma to zablokuje. Boh vie, kto to bol do piči, alebo ona, ale on, nová peňaženka, taká elektronická, vyšovací karty, všetko, hovorím, ty pičo to. Daj, jak sa mi nepodávajú tie bankomatky, bo 6 bankomatiek, kamo, jedna zlata. Prísam piču, za 4 dní som našiel 2-krát peňaženku na stole, nikto tam nebol. Jednu na stole minule a teraz na koši, ne? Behom 4 dní. Toto video, že by ste chápali, takže. Dobre, čo robím bankomatkami do piči teraz? Však 6 bankomatiek, ty koko, čak tam môže byť 600 eur, keď ti dá 100 na každú bankomatku, alebo pajdu. Jebe, ne? Dobre, keď zaplatil som si 2 litre piva, som tam sedel hoďku, aj tabak, a som premýšľal, čo zrobím s tými bankomatkami, bo musím ísť 20 km do mesta ďalej. Kúpim si batoh, bo nebudem s tou Lidl taškou aj boty, bo tie šlapky 45-ky chlapci, to sú z Malagy, oni majú kamo 500 km z Lidlu za 3 eur. Ale hej, chlapci ešte furt jedú, normálne už skoro tu je diera, ale furt jedú.
Dobre, idem do piči do ďalšieho miesta, tam som videl Číňana, jak som prichádzal. Dobre, kúpim si batoh aj boty. Neviem koľko, či zaplatí, alebo nezaplatí, do piči, hovorím, batoh. Spaceboy. 20 eur u Vietnamca, ne? Hovorím, nebudem s tou Lidl taškou, hodne kápez má černý, taký detský do školy, ale Spaceboy tu píše. Hovorím, dávaj batoh, 16 eur, 15,90. Priložím kartu PIP, akceptované, ne? Počkajte, ako Číňanka, ne? Že ešte si pozriem boty. Pozerám tie drillové, ne? Drill leptie do piči, tie Nike more, tie pičoviny tam mali. Akože ne Nike, ale podoba od Číňana, len si ide boty za 29 do piči. Berem boty do rúk, vstúpia dvaja policajti. Dvaja policajti, GNR. Polícia nacionálna, normálna polícia štátna, ne? Do piči. Hneď sa otočia a ja s bankomatkami v ruke, hej. Chlapci, tu máte. Nastup si do auta, ja hovorím, ale idem s psom. Jebni tam aj psa. Prídem na stanicu policajnú, ma dovezmu, hej. Behom 2 minút, 3, tam nedaleko. Malé mestečko, chápem. I tam chlope 2 baby čakajú. A to ešte jedna sranda, v tej peňaženke boli bankomatky, 30 eur. Akože jej dokumenty, akože občanský, 5-6 bankomatiek, ja neviem kam, som to ani nepočítal, 30 eur v keši. A rublikačný gel, taký maličký, jak zapalovač, ale že sexual gel rublikante. No ty pičo, som sa smial, jak som to zajebol, že hovorím to, no dobre, toho Vietnamca, nie, babča do piči. Už čakám, mňa tam policajti vysadili, priviaž psa pred psanicou, ideš tam s nami. A tam 2 babičky staré, hej, ty pičo, oni mali cez 60. Plavečky, transparentné, tie také dirkované, siečkované šatky do piči, a ešte tanga, hej, staré baby, ty piči, ona bol toxované do piči, Portugalky. Hovorím, pani, tu máte karty do piči. Oni tu sa posaď, kokot, no jasné, že som tam bol 3 hodiny. Jej to spísali, mne nedali nič. Nemám dokumenty bez domovecom. Dobre, babka bola šťastná, že má naspäť kreditky, ja som získal 30 eur v keši, čo mi nezobrali, bo som vlastne, mal som ich furt vlastne, som mal furt tú Lidl tašku a ten batoh ešte prázdny, kúpený. Bo oni ma chytili u Vietnamce, jak som prišli do Vietnamce, jak som akurát zaplatil batoh, ešte som si vyberal dom. Hovorím, dobre, pani je šťastná, má svoj občanský, má všetky karty, ne? Z tej karty akurát som jej dal 15 eur za batoh, 16. A 30 som mal jebnuté v táške, mojej Lidl taške, ne? Ma tam zdržali hodinu, ma trošku nabili aspoň. Nevedeli ma ani identifikovať, hovorím, nemám dokumenty, som povedal Denis, Z, bezdomovec, 16.12.95 pred Kristom a tak. No nič, za 2 hodiny ma pustili, išiel som ďalej do ďalšieho mesta do piči a teraz som tu práve najebaný, chlapci, takže... A posledná vec je, chlapci, dokumenty končia, vlastne nekončia, ale budú pokračovať, lenže, hej, jak ma kontrolovali policajti, oni ma posadili tam kokoti do kancelárie. Hej, prikrtal stenu, hej, prisahal stenu a mi tu na kolena zo zadu nepritlačil kokot, neskúšal tam pičoviny. A jak mi vyberal všetko z tašky, ty kokot, aj telefon mi zobral. Ako mu vypadol telefon rovno na môj displej. Ja som to videl, kamo, v odraze skla vo dverách. Ja som bol v vise a tu bola čakáreň a on tam mal moje veci. Takže teraz on tam vyberal, čo ja mám všetko v taške, ja tam špinaval deka do piči, jedné čipsy granule pre psa, ty kokot. 3 koule na žonglovaní, ty kokot, on nechápal. Ja hovorím, dobre, však som si kúpil s kartou tašku za 15 eur, som swipol, ste ma chytili. 30 eur je mojich, to mi nemohla dokázať, že ona to mala peňaženko, vieš. Oni, dobre, dačo tam hučali po portugalsky, si potom, to stav promile mi nebudú, to není zločin, bo ja som neokradol, ja som to videl na koši, som to dobral z koša, vieš, to, že ona bola 100 metrov a veľa telefonovala. A po takto ma videl a napodzoval, že hej, kokot potetovaný v dedine, more, s psom, v šľapkách, more, tady prešiel do piči, že zobral peňaženku, hneď ma našli, ne? Mesto menšie jak Laborec. Tak nič, tak proste takto všetko dopadlo, chlapci, zarobil som 30 eur, nový batoh.
som v ďalšom meste, zase 20 km stavade. A ideme ďalej, ale dokumenty končia, chlapci, lebo policaj mi rozjebal displej. Ako zatím ešte, chvála Bohu, pokračuje táto časť, ale ja jak najebaný, chlapci, však ja mám batohu, telefón napríklad v noci, vieš. Ja spím na tom, sa zobudím prasknutý displej, ten už je taký, že už až farby mi jebe, ak sa toho dotýkam. Takže, ďalšia časť, vlastne sme v meste od Emíra, do Lisabonu nám chybí neviem koľko, 100. V lese som, tu budú také písačky, houbičky, tripy a tak. Chlapci, buď neviem, kedy ukradnem nový telefón, neviem, kedy sa dostanem k novému telefónu, ja to platiť nebudem. A potom by náhodou, ja som rozmýšľal, že aj s tými kartami si kúpim nový telefón, že pipnem 100 a si kúpim taký do piči Xiaomi, ne? Ale kurva, chytili ma hneď pri kúpe batohov s tou kartou. A minule som presvajpovať 300 eur a nič. Dobre, bo som to pojebal, ja do piči. Som mal vypadnúť s týma kartami aj s peniazami hneď do lesa, tak kde do piči, prejsť 20 km do druhého mesta. Bo na kamere ma nikto nezachytil, iba ma videli 300 ľudí, ale čo už, no dobre. Dokumenty budú pokračovať, ak nájdeme nový telefón. Nemám vlastne už ani internet, takže toto video vychádza rovno z Wi-Fi. Kedy vyjde, tak vyjde. Držte sa, ja som spokojný, som 100 km, 120 od Lisabonu, ešte mám 3 týždne na festival, tam budem za týždeň do piči, ani nie. Najebaný, ak ja tam pôjdem piešky do piči, každý deň zajebem 20-25, tak dneska 30. Za 3 dní v Lisabone a tam čakám na festival, chlapci, pici, tripise, hryby, extázy, pičoviny. A dúfajte, že prežije ten rozjebaný môj displej, aspoň by som vám mohol ešte dať čo zdokumentovať. Abo pre seba aj tak to dokumentujem, ale však aj tých 15 views mi pomôže do piči, ne? Však som šťastný, vidím čísielko, že tam je. No a také život, chlapci, to sa stalo a držte sa. Bankomatky nemám natočené, bo som nemal baterku, chápeš, ne? Ale no proste to sa stalo, mám nový batoh a tak. A držte sa, ideme na festival a dúfam, že ukradnem nový telefón. Habibi, nefetujte, nepíte a dajte si 200 klikov i 420 repov a normálne rozcvičky dvojhodinové, takto krkom more a potom 3-hodinové rozcvičky pre paškámi, zdarec. Pičo, profesionálny bezdomovec. Je po piči chlap. A vlastne u tej kurvy som sa včera oholil. Najprv som ju vyjebal v jazera a potom doma. Sprche, ty kokot, už jak mi stal karu, som išiel do nej zasunúť, jej mama dvere otvorí. Do piče. A ma vyjebala z domu, bo zavolá policiu. Dobre, idem však, ja som bezdomovec. Takže tak by som vám to... A ešte aj zapalovať sem tej marihuanovi do piči, čo som posledný si kúpil. Nevadí, na zdraví chlapci, cheers. I don't speak English. No parle portugués, je parle francés, no capisci italiano. No habla español, negovorí po rusky, ani po slovensky už neviem. Takže držte sa čas. Toto je môj posledný vlog, si myslím, lebo telefón je kaput. A toto video, jak vyjde, tak vlastne, ja si myslím, že dneska vyjde, bo sa nabijem, bo som tu, na kruháči a kokot bezdomovec, tam mám placu solár, od Emíra, portugalsky. No a toto je tá story, čo sa teraz stala, mám dojebanú aj tak baterku, ten telefón už je na hovno, Samsung G4, musím zohnať 100, jak dostanem 100 na žebráčke, hneď si kúpim telefón, chlapci, držte sa. Zdravím vás, Habibi, posledná časť zatím. Ale bude to všetko pokračovať a budem sa menej snažiť posúvať, aby fakt ste videli, že som prešiel more pol Európy do piči a pol planety Mars. Až na Mars dojdem do piči piešky, hej. Teraz na festival až na Jupiter piešky pôjdem normálne. Ale chlapci, v šlapkách, pamätajte, z Lidlu za 3 pade. Pičo, a to je riadne zošmirglované už. Čak to už deravé to bude zajdra, chlapci. Neviem, koľko je kilometrov, držte sa, nemám baterku, idem to ešte dobiť. A dokument vyjde, jak vyjde, bo nemám aktuálne internet a mám taký rozjebaný telefon, že mám 10 eur. A keď nevyžobrem za 20 minút, ale nechce sa mi platiť za 10 eur internet, bo jak rozjebem to,
telefón do piči, bo to raz kam ťukneš do neho, to už nebude. Už fakt nebude normálne. Tá kapavučina tam je, chlapci, že nevidím ani na seba. Oholený som, pekný som, mladý som do piči. Takže čo vám poviem. No koniec, taká je story, Tragicomics, zdarec a neberte drogy.